večeria, my do kostola pôjdem. I farárovi spovedať sa budem. I na kolena si ja pred ním kľaknem. I rozrešenie si ja pýtať budem. I prosím vás, Mária, modlite sa za mňa, za moje hriechy, čo som ja nasvára. Prepáč mi, Bože, že som taký hriešný. Odpusť, keď môže, veď Ty si všemocný. I dnes večeria do kostola pôjdem. Farárovi spovedať sa budem. I na kolena si ja pred ním kľaknem. I rozrešenie si ja pýtať budem. Prosím vás, Mária, modlite sa za mňa, za moje hriechy, čo som ja nasvára. Prepáč mi, Bože, že som taký hriešný. Odpusť, keď môže, veď Ty si všemocný. Dnes večeria my do kostola pôjdem. Farárovi spovedať sa budem. I na kolena si ja pred ním kľaknem. I rozrešenie si ja pýtať budem. Prosím vás, Mária, modlite sa za mňa, za moje hriechy, čo som ja nasvára. Prepáč mi, Bože, že som taký hriešný. Odpusť, keď môže, veď Ty si všemocný. Bože, požehnanie toho pri nás a bolo s nami. Pán Ježiš urobil svoj prvý zázrak na svadbe. Premenil vodu na víno. Odvtedy začína Ježiš verejne
účinkovať, hlásať evanjelium, učiť ľudí o Božom kráľovstve. Teda z toho vidíme, že svadba, rodina je veľmi dôležitá. Prajem vám, aby ste mali požehnané manželstvo, požehnanú rodinu, aby ste viedli spoločný duchovný život, aby ste sa tak stali takým vzorom, príkladom aj pre ostatných. Nech máme usporiadané rodiny, usporiadané manželstva, deti, ktoré prijímajú sviatosti, aj tu vo farnosti. Že dnes je tomu veľká príležitosť, robili ste správny krok vo svojom živote a Božie požehnanie bude určite s vami. Toto všetko vám chceme dnes vyprosovať. Teraz sa všetci postavíme, bratia a sestry, a bude nasledovať to hlavné zvláštny modlitba. Marek a Renata, rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi aj pred cirkevnou obcov sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam, je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Marek a Renata, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a vo vzájomnej úcte po celý život? Áno. Áno. Chcete si založiť rodinu? Pýtam sa vás pred Bohom a cirkvou. Ste ochotní s láskou prijímať deti ako Boží dar a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a zákonov jeho cirkvi? Áno. Keď teda chcete uzavrieť takýto sviatostný manželský zväzok, teraz si podajte ruky a pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Marek, berieš si Renátu za svoju manželku? Beriem. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že jej budeš verným manželom, že ju nikdy neopustíš, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ju budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. Renata, berieš si Mareka za svojho manžela? Beriem. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že mu budeš vernou manželkou, že ho nikdy neopustíš, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ho budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Sľubujem. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlúčuje. Amen. Amen. Milí novomanželia, teraz prísahou potvrďte, čo ste si navzájom slúbili. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prisahom, že manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha. Pred oltárom nášho Pána Ježiša Krista prísahám, že svoj manželský sľub dodržím, tak mi Pán Boh pomáha.
tieto prstene, žehnáme ich v Tvojom mene, aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu a zotrvávali v Tvojom pokoji, a aby žili vo vzájomnej láske až do smrti, skrze Krista, nášho Pána. Amen. Renata, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Marek, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pokorne ťa prosíme za túto novú manželku, ktorá sa dnes sviatostným manželstvom spája so svojím mužom, aby si ju štedro požehnal. Tvoje požehnanie nech zostupí na ňu, aj na jej manžela, aby sa v manželstve vzájomne obdarovali láskou, a ich deti, aby boli ozdobou rodiny a obohatením cirkvi. V radosti nech ťa chvália, v žiali nech ťa hľadajú. V námahách nech majú útechu, že si s nimi a že im chceš pomôcť. V trápeniach nech cítia, že stojíš pri nich a chceš ich zmierniť. Nech sa zúčastňujú na bohoslužbách cirkvi a vo svete nech svedčia o Tebe. A po šťastnej starobe nech sa stretnú so svojimi drahými v nebeskom kráľovstve skrze Krista, nášho Pána. Amen. Zhromaždili sme sa, aby sme boli svedkami krstnej slávnosti. Pri nej sa duchovne znovu zrodí vaše dieťa. Stane sa Božím dieťaťom a členom Kristovej cirkvi. Pýtam sa vás, aké meno dávate svojmu dieťaťu? Maria, Vanessa Maria de Jesus. Čo si žiadate od Božej cirkvi pre Vanessu Mariu de Jesus? Krst. Milí rodičia, žiadate krst pre svoje dieťa, tým beriete na seba povinnosť vychovávania vo viere, aby potom zachovávalo Božie prikázanie, aby milovalo Pána Boha svojho blížneho, ako nás o tom poučil Kristus. Ste si vedomi tejto povinnosti? Áno. Vy, krstní rodičia, máte pomáhať rodičom plniť túto úlohu. Ste ochotní v tom pomáhať? Áno. Vanessa Maria de Jesus, Svätá Matka Cirkev ťa príjme s veľkou radosťou. V jej mene ťa poznačím znakom kríža. Dostaneš krížik. Teraz nech vy môžete všetci dať kríž. Vypočujeme si teraz slova zo svätého Evanjelia, aby sme sa pred úplným sviatostného tajomstva posielili vo viere. Pán s vami. Všemohúci Pane Bože, Ty si poslal svojho jednorodeného Syna,
aby nás vyslobodil z otroctva hriechu a obdaroval slobodou Božích detí. Čo najpokojnejšie ťa prosíme za toto dieťa. Ty vieš, že svet ho bude zvládať a ono bude musieť zápasiť s pokušením diabla. Silou umúčenia a zmrtvých stania tvojho syna. Vyslobod ho teraz zo skazy dedičného hriechu. A potom, vyzbrojeného milosťou Kristovou, neprestajne ho ochrani na ceste životom skrze Krista, nášho Pána. Amen. Vanessa Mária de Jesus, nech ťa posilňuje sila Krista, nášho Spasiteľa, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Amen. Modlíme sa teraz, bratia a sestry, k Bohu Všemohúcemu, aby daroval tomuto dieťaťu nový život z vody a z Ducha Svätého. Odpovedáme spoločne. Velebíme ťa, Bože. Velebíme ťa, Bože. Dobrotivý Otče, Ty nám v krstnom pramení dávaš nový život, život Božích detí. Velebíme ťa, Bože. Ty vo svojom synovi Ježišovi Kristovi spájaš jeden ľud všetkých, čo sú pokrstení vodou a Duchom Svätým. Velebíme ťa, Bože. Ty vlievaš do našich srdc ducha svojej lásky, dávaš nám slobodu a svoj pokoj. Velebíme ťa, Bože. Pýtam sa vás, zriekate sa zlého ducha? Zriekam. Aj všetkých jeho skutkov? Zriekam. Aj všetkých jeho pokušení? Zriekam. Veríte v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba a zeme? Verím. Veríte v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, Pána, najmiereného nášho Pána, umúčeného a pochovaného, ktorý vstal a sedí po pravici Otca. Veríte v Ducha Svätého, Svätú katolícku cirkev, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, vzkriesenie tela a život večný. Túto vieru vyznávam a ona je našou slávou Ježišovi Kristovi, našemu Pánovi. Všetci sme teraz spolu vyznali vieru. Chcete teda, aby Vanessa Mária de Jesus bola pokrstená v tejto viere? Prepáč mi, Bože, že som taký hriešný. Odpusť, keď môže, veď Ty si všemocný. My dnes večeria Vanessa Mária de Jesus, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha i na kolena si ja i do zrešenie si ja pýtať bude. Prosím vás, Pája, modlite sa za moje hriechy, čo som ja naspája. Prepáč mi, Bože, že som taký hriešný. Odpusť, keď môže, veď Ty si všemocný. Vanessa Mária de Jesus, stala si sa na tom stvorení a ulietla si sa Krista. Biele ruko, ktoré na teba položím, nech tiež na mňa pomôcť. Tvoji rodičia prídu z nich pomáhať slovom i výchovou, aby si ho priniesla nepoškodený do večného života.
mňa nasvára. Prepáč mi, Bože, že som taký hriešný. Odpusť, keď môže, veď Ty si všemocný. Teraz to pustíte, dajte mi ruky a vás tak spojím. Držte sa. Dobre?